Takže čaute ľudia, tu je Chlpatý Sirák a vítam vás pri ďalšom videu, druhom z hry Plague Inc. Teraz, naposledy som to prehral, ale zistil som si, kde je čo za akú cenu, čo to robí, lebo to je to, čo mi chýbalo. A môžeme ísť na to. A keďže teraz, keď to nahrávam, ešte nemám žiadny koment s menom napísaný pod videom, tak zostaneme pri Sirktérii. Tak. Mám nejaké gény nové. No je len tento, čo som dostal zdarma. Som trocha zachrchlaný, to si nevšimajte. Ups. Tak začneme teda v Číne, ale tak začneme, že tutok úplne na hranicách s Indiou. To už je... Sakra! Som v Indii úplne na hranicách s Čínou. Ale tak to je jedno, však som tak, že by som mohol z Indie kameňom hodiť do Číny. Dobre, čím začneme? Drug resistance. Ne. To mi je v Indii na hovno. Začneme heat resistance. OK, máme 11. Co za 8? Troška si posuniem niekam bokom. No. Dobre. Už máme aj na toto dosť. A teraz môžeme dať ten drug resistance. Tak. A dáme si nejaký ten prenos. Takže vzduch. OK, máme. A dáme si vodu. Je Pakistán. Máme Čínu. To sme potrebovali. Nie, anémia. Nie, to je toto. Chudokrvnosť. Na vodu to je 10. A prvé letadlo, super. Bum. Tak a postupne si dám tuto všetky títo po jednom a uvidí sa čo ďalej. Ďalšia anémia. Bum. Tak, komáre. Máme to. Dobre, čo teraz? Sveta máme koľko? Necelú polovicu. Tak by sme mohli dať ešte toto. Nech sa nám to dobre šíri aj v tých slabších krajinách. No, odklikni ten pojebaný ostrov. Ježiš, zastá anémia. Bum. Toto dá 11. Mám. Že toto už bude brutálne. Za 14. Hotovo. A teraz si budeme šetriť. Najlepšia stratégia. Počkáme, kým sa svet nakazí. Anémia. Výnimočné anémia. Svet ide dobre, len už títo studené krajiny ma štú. Tak si dáme ešte obranu proti chladu. Snad to pôjde lepšie.
Tsunami zasiahlo Saúdskú Arábiu. O 154 idiotov menej na práci. Nové suché vetry v suchých krajinách. Ne, vlhké, tak. Hovno. Áno, vlhké. V suchých. Tak. Cisty. Festival lásky v Švédsku. Švédsko oslavuje festival lásky. Že je to vlastne ako keby svetový boskáci deň a kritici nadávajú za hygienu. To je vadí. Nebudeme to zneužívať, aj keď vím, jak by sa to dalo zneužiť. Tuto more je Švédsko. To je celkom odstojné. Cistiny sme celý a... Oh my god, akurát ide do Grónska, kúkajte na to. Puf! Akurát loďka trafila Grónsko. A ináč už sme celkom lovatí. Hej, musím si vyvinúť zabíjanie. Také makové hovno. To ešte nechceme, chceme byť nenápadní. Kanada už ide pekne dole. Kúkajte na to. Aj dole je vidno, jak sa posúva tá čárka. Tu v tejto oblasti. Aha. Vedci sa zlepšili v tom pochopení tumorov, takže ľahšie budú liečiť choroby, čo ich majú. Nechcel by som. A Grónsko, to je už posledné, vidíte tu všetko, celý svet. Iba to Grónsko. Koko, zas vyrážky more tuto. Bum. Dobre. A už to za chvíľu budeme mať. Bam! Už nikto zdravý není na planete. Dobre, a ideme na to. No, čo ja vím, mal by som studena šetriť a najkračšia cesta je skrz kašel. Kýchanie. Pneumónia. Tak si dáme, to je ako zápal plúc. Tak si dáme kýchanie. Potlačenie imunity. Patogen sa pripojí na lymfocyty, čo sú biele krvinky, potlačuje imunitný systém a dá väčšiu šancu na mutáciu plus plus prepúšťa iné choroby. A tu máme totálne zlyhanie orgánov a presne to chceme. A toto nás dostane. Fú, úplne. S tým vyhrajeme. No, že si to všimli. Ide to dosť rýchlo. Neskoro Egypt. Len už ma líčia. Bum. 214 dní nám zostáva. Ale už sme predbehli mor. Aj španielsku chrípku. A za chvíľu predbehneme aj práve kiahne, jak to vidím. No, nehovorím. Čakaj, toto chce za 30. A vidíte, tu mi za to zabíjanie už nabieha DNA. 83 dní. Sakra. Bum. Dobre, 102. To sa nám hodí. Myslím si, že už by sme sa toho toľko nemuseli báť. Dáme ešte niečo. Nespavosť.
No. Paranoja. No, to pomáha. Ešte dáme niečo. Výpadky. Tie až tak nepomáhajú. A toto je za 25. Afganistan v anarchii. Vidíte, že to ide skvele. Tak. Šalenstvo. Bum, to mi dobre padlo. A toto je dysentery. Totálne zlyhanie tráviaceho systému. Spôsobuje hlad, dehydratáciu, smrť. Za 27. Ak si toľko našetrím, tak si to dám. ...11.5.2020 ma budú mať 28.6.2020, už to ide v pohode. Aha, experimentálny liek je smrteľný, takže ďalší 2% dole, to sme potrebovali. Tak. Ale na čo mi je toto? Za to dostajem len DNA. Presne na toto využijem. Tak. A abilitiesky toto tiež nepotrebujem. Tak. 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 A vidíte, aký sme zrazu bohatí. Bum. Bum. Tak, fajn. Fajne to ide, vidíte. 100 miliónov, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, už len milión, aj niečo. 900 000, 800, 700, 600, 500. Hej, Cirktéria zničila svetové liečenie, všetko. Poslední ľudia umierajú bez šance na prežitie. 500 000, 300. Kazachstan. 180, 70, 60, 40. 30, 20, 6 000, 0. Bum. Cirktéria úspešne eliminovala všetok život na planete Zem. Tu vidíte pekné, mi to stúpalo všetko. Sa ma báli. Liečili ma málo a umreli rýchlo. Obstojné. Ne, teraz ne. A keď si všimnete, tu máme len nejakých tých 13 minút. Agent Hydrofil, takže môžeme si dať rovno ďalšiu chorobu. Vírus. To znie fajn. Tak. A ako ho pomenujeme? Vírus, no. Napadlo ma jedno zaujímavé meno. Chlebola. A tu máme nový gén. Hydrofil. Takže bonus vo vlhkých krajinách a suchých. Nechám si tí suché, lebo v suchých krajinách žije viac ľudí než vo vlhkých. Bum. Lebo v suchých je otvorená púšť, kde sa dá žiť. A vo vlhkých je prales, tam sa zle stáva všetko, parazity, choroby. No. OK, a vybrať si krajinu na začiatek. Tak, keďže som to pomenoval podľa eboli, mohli by sme si vybrať tú strednú Afriku. Niekde, počkať. Niekde na kraji.
Tu je to tak najbližšie s Egyptom. Tak. Nech sa mi rýchlo rozšíri do Egyptu, tam je veľa dokov všetkého. Môžem cestovať. Vírus je vlastne v čom rozlišný. Prenosí jednaké symptómy tiež. Kill. Viral instability. DNA je viac nestabilná, čo zvyšuje náhodné mutácie. Čo ja viem, to si necháme na potom zatiaľ. Dáme si hit za 11. Lebo sme v strednej Afrike. Bum. A už sa aj pekne šírim. Už len jednu. Tak. Bum. A to by mi mohlo pomôcť. A teraz za 8. Ne. To zatiaľ nechám tak. Kým som len v Afrike, tak tam je horko. Nájdeme si komáre, sú dobré. V horúcich klímach. V chudobných regiónoch. Takže krv a komáre. Vtáky. To je meské, to nič. Málo meské, aj to sa hodí. A popravde sa mi toto hodí všetko. Tak začnem tým vzduchom zase ako minulé. Takže globálna choroba má 2,5% šancu vyhubiť celé ľudstvo. V skutočnosti. To a to není také hrozné. Kašel. Kašlem ja na to. Čože? To stojí 3 DNA, čo vám je? Čo ste chorí? A potom, aby som si dával, že mi to bude viac mutovať. Ani ma nehne. Dobre, dáme vzduch. Za 9. Tak. Chlebola nakazila stovky. Brutalis. A za 10 vodu. Teda aký je jednaký cenník. Ehem. Dobre, teraz dáme táčiky. Za 14. Lémia. Ty kokos, teraz to stojí 4, to čo je? To ako každý raz bude drahšie? To sa mi nelúbi. Počkať. Mutácia. Iba toto nerobí mutáciu, tak radšej si toto budeme upgradeiť. Za 16, dušik. Dobre, už sme East Afrika. Takže ísťme do Afriky. A je tam festival lásky. Ale ne, ďakujem. Myslím, že už sa blížime k tým lepším krajinám. Mohol by som si dať za 12 Drug Resistance. Nauzea, ne. To je za 5. Ty kokos, to jak často mutuje. To ne. Nemám love. Toto nerobí mutáciu, ani toto, ani toto. Takže dáme si ten Drug Resistance za 12. Nechceme žiadnu mutáciu ďalšiu. Aha, no je liečenie v
bohatých krajinách, čo mi to ešte zhorší. Ďakujem, to sa mi hodilo. Už som nakazil viac ľudí než HIV. Čiže celú Strednú Afriku. Ježiš, ne. Retardovaný žalúdok. Dobre. Dobre, už sa pekne šírim. Začínam viac zarábať. Ani ne. Tak to zatiaľ pauznem, kým si našetrím na ten Drug Resistance a pôjdem sa medzi tým napiť. Dobre, pokračujeme. A vlastne... tak. Toto som potreboval. Dobre. A Cold Resistance, čo ja vím? No, dám si, nech sa mi to sunie tak hore. Né, do rici, né. Retardovaný kašel, teraz začne celá Stredná Afrika kašľať. To né, nájdu ma. No tak, chod do riti. Pri baktérii som bol šťastný, keď mi mutovala, ale toto je na hovno. Tak 6? Ne! Tak to bude 7. Rýchlo, alebo 8. 7 to je. Tak si dám aj cold za 9. Lebo už som aj v Rusii. Ježišmaria, retardovaný kašel. Kašlem na teba. Ne, nekašlem. To ma nájdu. Sakra, je to tak ťažké. Ne. Bastardo. 9 potrebujem. Tak. No, tak. Koľko teraz? 16 najlepší prenos vzduchom. To sa mi hodí. Veľké potopy v baltických štátoch alebo balkánskych, to je 52 ľudí mŕtvych. Fajn, idem si šetriť. Prečo ja? Prečo ne ty? Potopy v Indii. Tsunami v Austrálii. Furt nejaké problémy s tou vodou. Tak blízko a tak ďaleko. Kašlem na to, budem si už len šetriť na finále. Lebo takto fakt ma nájdu rýchlo, lebo však už celú Afriku zasratú mám. Možno, že by som si kúpil ešte jeden Cold Resistance, aby mi to išlo lepšie v tých studených krajinách. Čo ja vím, tu mi to ide na hovno. Nekúpim si ten vzduch, už na ňo mám. A Vaser je za 18. Mám nové svetlo nádeje. Šajze. Oh my god. Oh my god, tak to bude brutálne. Dobre, berem. Prečo zas? Yes. Dobre, a teraz so všetkým končím. Čakám na love, lebo už som za polovicou. Už by som mal šetriť. Ne. Áno.
Čože? To je jak rýchlo? Však to nemám šancu, ty kokos. Potopy v Zimbabwe. Už mi len Švédsko zostáva na nakazenie. Potom to príde. Ešte neviem čo. Yes, Švédsko. Son of a bitch. Jebem ja na to. Ešte vám tam niečo nahádžem. Či? Ne. Zatiaľ počkám. To bolo ako náznak, že celá Zem kašle. Až tuto do satelitu to počujem, s ktorým to sledujem. O. Sakra, zapal plúc, to už si určite všimnú. Nehovorím. A už sú rozhodnutí ma liečiť. Egypt už na tom pracuje. Už mám len pár roky, ale za chvíľu už budem mať nakazené celý svet. Teraz zas kýchanie. Nevadí, čo už? Už len 3 roky. One som na watchliste. Čakať. Bum, 2 roky. Počkať, skúsme využiť túto schopnosť v náš prospech. Bum. A ešte za 11. No a už mi zmutovalo toto. Sakra. Že chlebola zabije... Aha. Drž ho! Drž hubu, ty kurva. Slušne povedané. Ups, symptom combo. Kýchanie a diarrhea spôsobujú nechcené nehody, znižuje produktivitu a priťahuje pozornosť na chlebolu. A teraz mi znutal pulmonary fibrosis. To je... toto. Sakra. Už mám len pár dní. Tento vírus je na kokot. Slušne povedané. Dysentery. Sakra, potrebujem 12, už som zabil viac ľudí než španielská chrípka, to mi hovno pomôže. A insanity, dobre, to znížilo percentá, to mi pridalo pár dní. K dobru. Sakra, už majú 50%. Torici! More. No tak. Jebnutá Kanada. A ešte horšie Grónsko. Anémia, to je chudokrvnosť. Sakra, 33 dní, čo vám dáva? Však to jak rýchlo ide. Chorí sú. Dobre, to ste mi poradili, že mi to pomôže. Né, do ryti. Do ryti. A už som v ryti, už to nemá význam. Čakať. Tak.
Spadne nejako. Tak. No tak. Zhodný percenta, ty kurvo. Nee. To si mi teda pomohol, že budem vyhladený. Ako tomu zabrániť do prdele? Tak ništ. Dneska som to dal. Aj nedal. Vyhral som so Sirktériou, ale Chlebola to prehrala na plnej čáre. Takže ak sa video páčilo, dajte like. Ak sa nepáčilo, tak nedávajte dislike. Ak máte nejaký dotaz, napíšte do komentov. Taktiež mi napíšte, ako by ste pomenovali ďalšiu chorobu. Kľudne aj dopredu. Vírus, ako by ste pomenovali. Fungus, to je huba. Parazit, to je jasné. Prion, to je také v mozgu, čo je. Nanový vírus, to je robot. A bioweapon je proste biologická zbraň. Tak mi môžete aj písať do komentov, ako by ste to pomenovali. A oné. Tak uvidíme. Tak teda, ak sa video páčilo, dajte like, ak sa nepáčilo, nedávajte dislike, ak máte nejaký dotaz, napíšte do komentov, ak chcete napísať meno, napíšte do komentov. A adios!